Ja som si uvedomil na služobnej ceste v Južnej Koreji, že kde nás asi chcú mať. Videl som smutných, otupených ľudí bez citu, ktorí ráno vstanú, idú do práce, zadlžených hypotékou sa trápia. V Južnej Koreji je najväčší počet samovrážd a presne tam ich dostali. Tak smutných robotov, ako by som ich nazval, ste nevideli. A presne o tom je to, ako to vnímame teraz my, ľudia, ktorí sa snažíme o tých veciach diskutovať. A ja som to raz povedal, ľudia otupievajú, ale myslel som tým, že nás chcú ohlúpnúť, že nás chcú zničiť, ovládať, rozvadiť. Veď ja vás počúvam teraz tu len štvrť hodinu a toľko faktov a argumentov, ktoré dávate, aby sa normálny človek konečne zamyslel, že ako je manipulovaný informáciami, ako sú mu vtlkané hlúposti do hlavy, aby si myslel, že biela je čierna, čierna je biela a už pomaly vás o tom presvedčia, a keď nie, tak vás pochybnia, a keď vás nespochybnia, tak vám zasiahnú do okolia, do rodiny, zničia. Takže to je úplne chore, čo sa tu deje. A tie dezinformácie tých silných médií, ktoré naozaj na desiatky miliónov rátajú aj na Slovensku zisky a príjmy, veď je jasné, veď logický argument, ako mohol dražieť benzín, keď nám tvrdili, že majú drahé nákupy. Na konci dňa sa dozvedáme, že stovky miliónov historických ziskov majú všetky petrochemické spoločnosti. Teraz poďme na banky, hej? Oni musia dvíhať úroky na hypotékach, lebo sú v krachu. A pozerám výsledky slovenských bank, keďže táto vláda im odpustila zdanenie, ktoré my sme zaviedli, sú historicky najväčšie. Takisto, kto zarábal na celom tom terore okolo covidu? Hej, všetci hovorí, vakcína je sloboda, Čaputová sa vytrčala. Dneska samozrejme už tí, čo mali covid, tak majú ukrajinské nálepky na Facebooku a jednoducho presne táto istá, tento istý typ ľudí si vždy nájde triedného nepriateľa. Ale viete čo, vy ste asi obaja plus minus žili v tej dobe ako ja. Ja som zrozený z toho, že ja som si nikdy nemyslel po 89., že sa znova dostanem do takého istého marazmu a obdobia, kedy jediné ideológia bola správna, jediné. A po 30 rokoch sme znova, že sa musíš báť povedať svoj názor. Že keď povieš svoj názor, tak si prenasledovaný. Že si kriminalizovaný. Že ako Hanbálkovi z Trnavy zobere Európska únia majetok, veď to si ani cisár nedovolil vo Viedni niekedy zasiahnuť tak, ako Brusel zasahuje do ľudských práv. A do toho totálna likvidácia všetkého, čo sa vybudovalo. Totálna likvidácia ekonomiky, neracionálne rozhodnutia. Vieme veľmi dobre, že bez ruského plynu sa nedá pohnúť. Včera oni zastropujú ceny ropy. Však oni chcú diktovať Rusom, za koľko to majú predávať. Na druhej strane, východné štáty sme boli budované na ruskú ropu. Veď nech si oni dávajú solári a vrtuly v Holandsku, len nech nám už dajú pokoj, lebo zlikvidujú všetko, čo sa ako tak podarilo vybudovať. A títo ľudia naozaj nebudú mať z čoho platiť elektriku. Teraz som hovoril s primátorom zo Spišskej Novej Vsi. Reálne hrozí, že babka, ktorá platila 50 eur za plyn a za kúrenie, teraz dostane 260 eur, lebo títo naši hlupáci sa len hádajú, kto bude minister, kto nebude. Miesto toho, aby zastavili tieto šialené faktúry. V Maďarsku ľudia nedostali drastické faktúry. Tu už ich dostali podnikatelia. Spustíme vlnu bankrotov a likvidácie ekonomiky, ale to samozrejme ich nezaujíma. Oni sa budú ako deti hádať Matovič so Sulikom, ale o tom som 2016 hovoril. Každá moja tlačovka bola. Zavrite si oči, predstavte si vládu bláznou, ktorá tu môže byť. Preto som išiel s tým Maďarom Bugárom, preto som išiel s tým Ficom, z ktorého som takisto nechcel, aby Fico sám vládol. Ale išiel som do toho s čistým štítom, len aby sme zabránili vláde Matoviča Sulika. A máte to tu. A ešte stále pozriem, že národ 6% Kolár, 20% Pellegrini, ktorý nič neurobil a dookola len tí istí ľudia, ktorí sa postavia v nedeľu bez výsledkov, bez nejakého opatrenia pre ľudí, bez nejakého riešenia. A hovorím to preto s takým aj odhodlaním, pretože o rok cca znova sa budú ľudia rozhodovať tak, ako vy ste povedali. Ale toto, ak to má zase dospieť do vlády Sulík, Kolár a ešte Pellegrini, tak to zase bude
to isté, čo je tu teraz, lebo sa nebudú riešiť problémy. A naozaj ma to veľmi mrzí, že Slovensko ide dole vodou. Závidím Maďarov. Ja ako predseda SNS som to povedal. Ja nechcem závidieť Maďarom, že majú rozum. No ale Maďari majú rozum, pretože robia opatrenia, ktoré chránia ekonomiku, ktoré chránia a pomáhajú štátu a jednoducho komunikujú s Rusmi. Včera im Gazprom potvrdil odklad splátok za plyn na 3 roky. Lebo vedia, že budú likvidovaní Bruselom. Lebo keď Bruselu nevyhovuješ, tak ťa zničia. Buď cez médiá. Ja som to zažil, milí poslucháči. Keď sme zdanili obchodné reťazce, Kaufland, Tesco, veď ste videli všetky tie spoty, ako Danko zdražuje potraviny. Veď ten tlak, ktorý na nás urobili, na SNS, tá snaha o likvidáciu. A keď to nepochopia ľudia, keď nebudú rozmýšľať, jednoducho a zase naletia ale na prázdne frázy, tak žiaľ Bohu, toto je nezastaviteľné.